Bo keď človek príde o robotu, tam môže sa rýchlo stať bezdomovcom. Veľmi rýchlo. Čo, no neviem, či ohrozujú spoločnosť. Je ich veľa už, sa mi zdá, že takedy sme neboli na to zvyknutí. Nemám nejaký vyhranený názor. Skôr si myslím, že ľudia, ktorí sú na ulici, by sa asi mohli zatriediť do dvoch skupín a tá jedna teda tí, ktorí si za to nejakým spôsobom môžu alebo nemôžu, pretože naozaj sú rôzne druhy nešťastí, ktoré sa môžu každému prihodiť. Na ulici určite nejsom od narodenia, ale som sa k tomu dopracoval tým, že som alkoholík, narkoman, skrátka závislák. Časť z nich si za to môže sama, ale myslím, že spoločnosť má možnosti na to, aby to vyriešila. Ako by ste zhodnotili váš život? Je ťažký, ľahký, páči sa vám, ste s ním spokojní? Ťažký, lebo žena mi zobrala ťažký. A ako hodnotíte svoj život? Je ťažký, alebo... Ťažký, veľmi, veľmi ťažký. Ani by tak nebol, sám som si ho zavinil. Bezdomovci, ľudia stojaci na okraji spoločnosti. Stoja však aj na okraji nášho záujmu. Snažíme sa im pomôcť. Ako? Ak mám náladu a peniaze, tak som ochotný. V našom regióne ale aj v kraji, v Prešovskom, som organizovala rôzne zbierky. Neviem sa ani k tomu postaviť, ako by som im mala pomôcť, čím dať peniaze. Viem, že potom idú za alkoholom, alebo im radšej dať čo kúpiť, ale no, mohli by mať trošku z tej strany aj spoločnosti také viac pomoci. Mne nezajíma toto, čo teraz je vlastne, hej. Žiť a užiť. Za minulého spôsobu života som mal také aktivity, že mám také dlhy, že viem, že do smrti ich nesplatím tieto dlhy. Život som z 8 detí. Sme mali krčmu prvú jatku v meste Prešove. Zatvárame sa do seba a zatvárame aj dvere našich domovov. Neustále sa ponáhľame a utekáme pred problémami, ktoré spoločnosť potrebuje riešiť. Prečo sa pred nimi skrývame? Podľa mňa bezdomovci v Prešove nemajú dosť priestoru na to, aby mohli pracovať a aby sa mohli prejavovať a zarábať si peniaze na to, aby uživili.